Takže ahojte diváci, dneska tu máme nové video pod hrncom Killer Bulldog, petarda 2 grama zlože v čistom a ideme si odpaliť 2 pod hrncom. Tak, ja si to tu nachystám a ideme to dať pod hrniec. Tak, zapálim to. Čakajte chvíľu. Rýchlo preč. Ty kokso, to bolo vysoko. Ideme ešte jednu skúsiť, kde som ju položil. Aha, tu je. Dobre. Aha, ešte aj troška obilo. Ideme ešte jednu skúsiť. No, ideme na to. Ty kokso, to riadne vyházuje vysoko. No dobre, ahojte. To je všetko videá. Čaute.